Ahojte priatelia, taká vec, tak povedzte mi, čo je to za logiku, keď ten idiot Krajniak pred 3 týždňami podal demisiu, lebo to nezvládal, však pozrite sa na ňo, ak vyzerá, nezvládal to, idiot v monterkách, maskáčových, a teraz po 3 týždňoch ide naspäť do svojej funkcie ministra. To je akože ešte ten úchylák Kolár ho musel presviečať. Takže vlastne my máme ministra Krajniaka, ktorý vlastne nechce byť ministrom. Že ho tam musel dotlačiť a presvedčiť úchylák Kolár. Je to v poriadku? Je to normálne? No podľa mňa to nie je normálne, toto. Takže vlastne jak on bude vykonávať teraz svoju funkciu ministra, keď tam nechce byť? Keď tam išiel viac menej na silu, keď Kolár priznal, že ho musel presviečať, lebo že Krajniak tam nechcel ísť naspäť. O čom to je? Táto komédia. Toto je vládna komédia. Aj s tým hlupákom Matovičom. Toto je moc. Pekný deň. Máte sa krásne. Nenoste rúška hlavne. Žiadne respirátory. A pekne športujte. Keby niečo, píšte.